zbláznila takto, že určite za peniaze a tieto veci, tak samozrejme nebudeme klamať, že určite hrajú tam rolu aj tie peniaze, ale nie to je všetko. Ja si myslím, že keď teraz nevyhrám ten titul, tak už nemám kedy vyhrať, lebo by som nešiel naozaj nejakými mladšími zápasníkmi, lebo viem sa vyhodnotiť, že proste mám 38 rokov, takisto jak on a nechcel by som sa porovnať silu s nejakým mladým naozaj, lebo viem, že aký som bol mladý. Prvýkrát ide robiť oktagon, že historický moment a ja som súčasť toho historického momentu, že bude to na vonkajšom štadióne, kde bude 27 000 ľudí a ja mám tam hlavný zápas. Nastavím v hlave tak všetko v poriadku, celý život to robím, to hovoria ľudia, že čo keď si toľko vynechala takto, ale hovorím, to isté jak bicykel, proste keď si sa raz naučil bicyklovať, 4 roky nebicykluješ, dajú ti bicykel, rozbicykluješ sa a už ideš ďalej. Takže 10 motivace je podle tebe jiná než první zápas? Ja si myslím, že áno. On bol ten favorit a ja som bol ten outsider. A teraz je to úplne naopak, že vlastne ja som ten favorit a on je outsider. Proste keby vnímam tých ľudí, tak by som bol úplne inde. Takže ja viem, čo mám robiť, preto mám ten tým okolo seba, teba a ostatných ľudí, aby ma dali na tú mieru, ti pomohli dať na tú cestu a viem, že spolu to dokážeme urobiť. Teď ale měl si pauzu, Karlo zápasil, měl prohry, měl nějaký výhry, byl tady Pirát, který ho prostě dal. Ty trénuješ s Pirátem, víš, kde je Pirát, víš, kde je pravděpodobně Karlo za tu dobu. Jak to vypadá teďka s tvojí sebedůvěrou na ten zápas? Jak bys to popsal? Sebedôveru mám, môžem povedať, že troška, možno, že mám väčšiu, jak som mal vtedy. Proste za tie 4 roky som ho sledoval a naozaj, keď sa ma pýta niekto, že on, jak hovoril, že ja za tie 4 roky som sedel, tučný som, nič som nerobil, ale naozaj ja som za tie 4 roky som nevidel on nejaký pokrok, aby urobil dopredu. Ja som videl, že on by som povedal, že troška cúvol alebo ostal na tom mieste. On ma nevie ničím iným prekvapiť, len čo robí, ale samozrejme idem prežiť peklo a potom... To bude peklo, určite. Chtěl bys ho porazit svoji zbraní, nebo čistě jenom tvoje intuice? Akože poviem úplne na rovinu, že absolútne to je trafí s tým úderom, môže to byť veľmi nebezpečné, že ťa... Hlava, jakou hraje roli podle tebe? Psychologická příprava? No za mňa, kámo, 90%. To si tu vedľa mňa, že proste ty si človek, ktorému verím, dôverujem. Pamätám dobre, keď sme sa stretli po Bellatore po x rokov, vyprávali sme a ty si len pozeral mi do očí, začal si rozprávať a mi vytiekli slzy, vieš. Podle tebe za ty 3-4 měsíce, co bude největší challenge pro tebe? Veľa ľudí je pomílený zo mňa, ja som strandovný, pozitívny, ale ja keď sa viem prepnúť, tak ja viem prepnúť, preto som tam, kde som. Jaký si myslíš, že je problém těch borců? Vlastně, když se dostanou do tyhle fáze kariéry, vlastně se namotivovat, nebo projít tu další část, chápeš? Třeba po zranění, anebo já nevím, někdo udělá úspěch, jak třeba Pirát, a nebo někdo další a pak to levelovat dál. Co je tam ten problém podle teba? Ja si myslím, že človek bez cieľa je stratený. Mi zažiarilo, že proste čo keď toto skončí, tak čo budem robiť? Čo skončí, lebo to žijeme v bubline. Ja nie som naivný, že proste stále budem hviezda. To je jedna věc, já bych chtěl čistě pro nás interně, protože to bude pro nás jenom, udělat jednoduchou věc, pak vlastně v postoji, centrování. Takže vlastně ty si před zápasem si naformátoval tu koncentraci, že si byl vlastně už v tom zápasu a nebyl jsi rozptýlený jak hodně lidí. Můžeme to teďka udělat jenom, to je velmi jednoduchá věc k vytvoření pocitu jistoty. A když vnímáš teďka jenom tělo, uděláš scanning těla, velmi jednoduché, jako bys byl širší, vlastně boky, ramena a vedle tebe je tým. Koho bys dělal za sebe, že tvoje největší podpora? Žena moja. Pak rozvineme strategie, jak dostat denně do těla tyhle prvky. Dostaneš do těla to, že když to tělo si dostane do nepříznivé situace, tak bude mít paměť z toho, že má tady tým a tak dále.